Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tak čo, ste si zameditovali? Alebo je tu pre vás cudzie? No je to samozrejme iba odporúčanie, pretože nič sa nedá robiť pod tlakom, na silu. Jednoducho chcela som posledným videom dať najavo, ako je to dobré a ako potrebujeme z času na čas vypnúť a čím intenzívnejšie a dlhšie sa budeme potápať a ponárať do vlastného vnútra, do vlastného stredu, do svojho srdca, tak tým intenzívnejšie môžeme liečiť aj svoje zranené časti, naše časti, ktoré sú z rôznych úrovní bytia, ale hlavne z tejto inkarnácie teda, na ktorú si pamätáme, do čias, pokiaľ si naozaj spomenieme. Ale veľa toho poznáme aj z rozprávania otcov, matiek, starých rodičov, súrodencov, známych a tak ďalej. A tí nám vedia povedať ešte ďalšie nitky, na ktoré sa vieme napojiť. My všetci sme v podstate kanálom, sme svetelným nosičom, či sa vám to chce veriť alebo nie, sme skrátka nahutnené, navrstvené svetlo. A vytvárame samozrejme aj zvuk, a teda vibráciu. A vlastne toto svetlo cez nás, cez všetky vrstvy, časti bytia prúdi. A vlastne tam, kde máme svoje zápisy, svoje bolesti, aj svoje radosti, to všetko je zaznamenané v našej DNA, v našom takom hlavnom svetelnom nosiči, ktorý v podstate má akúsi databázu a nesie databanku všetkého, kým si v tomto tele, tu a teraz. A odkiaľ si berieš aj vzácne informácie, cez ktoré sa tieto rozbalujú. Cez to tvoje DNA, ktoré si priebežne sám aktivuješ. Cez nás sa jednoducho portrétuje poznanie všetkého, čo tu je. Čo kedy bolo a čo kedy bude. My sme skladbou rôznych hviezdnych zoskupení, telies, slnk, rôznych dimenzií, rôznych realít. Sme so skupením nádherných bytostí svetla, z ktorých sa skladáme. A je to tak veľkolepé, je to tak nádherné, kým skutočne naozaj sme. Ak máš tú šancu si to cez seba, cez svoje vnútro, cez otvorené srdce, čo je len za maličký kúsok, otvoriť a tú veľkoleposť precítiť, tak od samého úžasu môžeme akurát tak padnúť na kolená. My sme totiž to božstvo samé. Či sa to chce niekomu veriť, alebo nie, je to na ňom. Nie som tu preto, aby som tlmočila, že je niečo tak, ale môžem hovoriť iba z vlastných poznatkov. To, čo nami prúdi, sú kvanta informácií. A to, čo sme si tu všetci prišli zažiť, sú individuálne zážitky, nádherné, veľkolepé. Nech sú akokoľvek škaredé, zlé, príjemné, nepríjemné, správne, nesprávne. To všetko sú skúsenosti, z ktorých my čerpáme silu. Z ktorých my čerpáme aj tú nesilu alebo nemoc, z ktorej môžeme ochorieť, ale z ktorej môžeme aj narásť, z ktorej čerpáme vlastné dary. A my sme tu prišli
otvoriť tie databanky tu a teraz, v tomto období absolútneho, nádherného, skvostného času, poznávania seba do špiku kosti, do bunky, do poslednej mitochondrie, ktorá je v nás, a otvoriť túto schránku naplno, aby sme mohli ísť zo svojej nelimitovanej časti seba a aby sme mohli naozaj uvidieť, kým sme v skutočnosti, čo je našim takým pravým podpisom, kým sme tu prišli byť. Čím viac ideme do svojho stredu, nech sa tak trošku uvoľním. Chcela som začať tak veľkolepo. Ale áno, kým nezačneme so sebou viacej vnútorne pracovať, tak sme akoby nahony vzdialení od toho poznať svoju pravú podstatu. Ale čím viac ideme dovnútra, tak tým viac sa stretávame s rôznymi vnútornými procesmi, ktoré nami prúdia, tým svetlom, ktoré vlastne otvára všetky tie procesy, otvára tie možnosti na to dostať sa von z tej klietky, dostať sa von z tých problémov, z rôznych konfliktných situácií, z rôznych nastavení a pokrivení, rôznych vzorcov správania, starej mentality. Čo sme si v podstate zaužívali už v rodinách, samozrejme, lebo už tam nás učili nejaké veci, ktoré sami naši predkovia, naši rodičia, naši dávnejšie pokolenia dozadu a nemohli ani len tušiť, samozrejme, mnohí. A vlastne už sme boli vychovávaní do určitých pokrivení, do určitých vzorcov správania, určitých vzorcov myslenia aj cítenia. A vlastne našou obranou bolo akési stiahnutie srdca. A z toho stiahnutého srdca sme samozrejme nemohli nechať prúdiť lásku voľne, nemohli sme ho nechávať ako keby tak prúdiť tak jasnejšie a tým nás vlastne to svetlo vlastne v nás sa akoby udupávalo, tak zhasínalo, tlmelo. Toto sa deje generáciami a generáciami, až sa dôjde do štádia, kedy sme cez vzťahy akoby skriesaní, ako to nazvať. Akoby sme sa cez vzťahy učili tým najtvrdším skúškam a cez vzťahy rôzneho typu. Čisto matky a deti, alebo manželia, alebo partneri, alebo pracovní, známi, kolegovia, alebo priatelia, súrodenecké vzťahy, rôzne vzťahy. To je úplne jedno. Je o to, že v tých vzťahoch si to pekne vieme ukazovať navzájom, ako to mnohí volajú, že zrkadlenie. A v tom zrkadlení vidíme, kde tá druhá strana sa čoho chytá a ako nám vlastne naspäť odpovedá. Alebo ako reaguje. A kde tam my z tej komunikácie, z tých rôznych vzorcov myslenia, každý zo svojho vlastného kompútru, ako vlastne funguje, ako sa vlastne naučil, tak z toho nám zase ukazuje, ako my tiež reagujeme, ako my sme vnútri zranení, alebo nahnevaní, alebo s čím nechceme prichádzať do kontaktu, s kým nechceme prichádzať do kontaktu, čoho sa tam bojíme,
aké spôsoby máme zaužívané a vidíme, že druhý s tým nejako vôbec nemusí korešpondovať. Nás sa dotýka niečo, toho druhého sa dotýka niečo a podobne a podobne. Je to veľmi veľa a takto vznikajú rôzne nezrovnalosti, rôzne nedorozumenia, konflikty, boje. Veľký tlak, ktorý keď raz prejde za určitú hranicu, tak si povieme dosť. A keď si povieme dosť, vtedy začína to také, dá sa povedať, také prebúdzanie. Nehovorím, že to začne v každom to začína niekedy inokedy, ako si to sám nastavil, ale po väčšine to začína určitým padnutím na pomyselné dno, alebo prejdením určitej vašej citlivej zóny, vašej hranice. Alebo takého miesta, kde ste hranicu naozaj vôbec nemali, pretože ste si ju tam nevytvorili. Pretože ste nejako kvázi naivne alebo s otvoreným srdcom mysleli, že tí druhí to jednoducho rozpoznajú a budú rešpektovať. Budú cítiť, vidieť, myslieť za vás. No ale to tak nefunguje, samozrejme. Každý má naozaj svoj vlastný software, počítač alebo aj hardware. Máme obrovský potenciál mysle, obrovský potenciál cítenia. Čiže tu ten elektromagnetický obal, ktorý nás vlastne tvorí, kde vlastne funguje aj naše srdce ako radar, aj naša hlava, ako taký snímač, taký vysielač, ktorý vlastne všetky tie myšlienkové tvorby, ktoré vlastne prechádzajú, číta cez srdce. To srdce vlastne načítava to svetlo, tie informácie a tá hlava to tlmočí tak, aby to bolo ľudskou rečou popísateľné. Všetci kanalujeme, všetci channelujeme, alebo ako si to chcete nazvať. Všetci sme ten svetelný čítací stroj, alebo skrátka sťahovanie informácií z éterov, všetci to robíme, ale je dôležité rozpoznávať pri tomto to, kde sa tam nachádzame v egu a kde sa tam nachádzame z lásky. Tam je dobré sa držať určitých pravidiel alebo tak povedať zákonov. Ak máme vlastne koncept zákonov tu, kde si vzadu v hlave a zasadený tiež v srdci samozrejme, chápame ich jednoducho to rozvrhnutie, tú skladbu, ako sa tam tie zákony doplňajú. A chápeme vlastne tým pádom seba ako to bytie a tak ako chápeme seba, potom zákonite chápeme aj tých druhých ľudí. Celá láska akoby, celá láska vlastne je akoby určitá zákonitosť, ten taký koncept toho všetkého naplňania, čo si tu môžeme samozrejme prijať, ale nie je jednoducho popísateľná, že to nejde akoby tak úplne povedať. Ona sa jednoducho nachádza všade a vo všetkom a v každom. A ide o to, ako my sa tej láske otvárame. Inak mi prišlo vlastne na že mám celkom príhodné tričko. No, čekujte, hej, že love, hej. Love. Tak to nejako sa tu deje, nie? No. A my sa otvárame tej láske, že? Ale že to nie je veľakrát jednoduché sa otvoriť tej láske. Nie? Je to ako naozaj na bomby zložité veľakrát. A práve v tých vzťahoch. Čo?
práve to nás tam zobúdza, tá láska, aj keď sme v tej neláske. My vieme vnútorne, že veci by mali byť inak. Že spôsoby, ako sa jeden k druhému správame, alebo ako spolu komunikujeme, alebo už ako v hlavách na seba navzájom myslíme, a teda o sebe ako myslíme, lebo je to odraz nás, je to vlastne odrazom toho, aký my sme vnútri a ako my vnútri rozmýšľame o sebe, komunikujeme so sebou a ako sa k sebe správame, tak to je vlastne toho odraz, ako to potom prezentujeme aj tam vonku, ako to potom vlastne v tých druhých ako keby aktivujeme, čo láskou pre nás ešte je a čo pre nás láskou už nie je. Čiže sa ako keby dostávame na určité dno v určitom pomyselnom nejakom čase a priestore, konkrétnej nejakej našej reality. V každom sa zapne niečo inokedy a niečo úplne iné. Samozrejme, nič nie je rovnaké. Takže sa aj zbytočne porovnávať s kýmkoľvek, s čímkoľvek, absolútne zbytočné. Tak sme jedineční, tak sme špecifickí, tak sme si tu všetci prišli zažiť to svoje a naučiť sa na tom niečo. A tie vzťahy, to je asi fakt najväčšia dávka lekcií, aká môže byť. Tak som mala sen pred 2 dňami a v podstate to nebol aj nejaký sen, ale tiež stiahovanie informácií, všakže v podstate aj keď ideme do snových reálí, do toho astrálneho sveta, čiže astrálne cestujeme všetci, samozrejme, zase bez výnimky, aj keď si to bohužiaľ niekto nepamätá, no cestujeme, áno, naše tela môžu odpočívať, ako táto kvázi hmota, ktorá tu vlastne je, ale naše svetlo, nespí svetlo, proste iba je. Tak, ako je iba láska, ona iba je. A to, kde sme si na to ako keby vymysleli takú obranu tými vzorcami a nastaveniami mysle, tými rôznymi záťažami z rodiny, rôznymi čudnými spôsobmi, ktorými sme sa vyhýbali tej láske, ako sme si vytvorili určité také poklopy, také doslova také poklopy všade, na oči, na uši, na ústa, ako tá opica, čo si zakrýva ústa, zakrýva uši, zakrýva oči, zakrýva hlavu, aby nemyslela, aby všetko si zakrýva. Tak toto vlastne my sme tu na živote a my sme takto ako keby obrnení pred tou láskou. Ale ona iba je. A chce to od nás zmenu mysle, zmenu spôsobov, zmenu tých vzorcov myslení, tých našich myšlienok dennodenne, ktoré nami prúdia. Preto je dobré meditovať, samozrejme. To som si už hovorili v predchádzajúcom videu. Aby sme ten tok myslenia trošku stíšili, samozrejme. A aby sme tak trošku prezreli ešte, čo iné, samozrejme, tu chceme žiť, čo iné si tu chceme zažiť, čo chceme cítiť. A že mnohí sme od toho cítenia tak zatvrdnutí, tak vzdialení, že vlastne vnímame iba seba, používame iba ja a nevidíme na ostatných. Že potrebujeme jednoducho cez tie vzťahy si ukazovať a zrkadliť, kde tej lásky stále nie je dosť, kde nie je vyživovaná, kde nie je podporovaná v tebe. Vo mne. V nás všetkých. Hej, kde my všetci sme sa
dali pod také poklopy, pod také prikryvky, len aby sme akoby nevytrčali, len však aj, aby sme neboli možno až taký príliš viditeľní, že sme príliš šťastní, príliš veselí, príliš naplnení, príliš radostní, príliš taký wow v tej bláženosti. A pritom celá naša duša prahne práve po tomto. A v takýchto paradoxoch bytia sa nachádzame a neustále ich pre seba naháňame. Stále chceme vedieť viac, takže sa vlastne zobudzame, ako to v tom kvázi spirituálnom, ako to nazvať, ja neviem, na tej ceste duše. Ako potom práhneme, keď sa zrazu prebúdzame do toho iného zmýšľania, iného cítenia, iného konania vo všetkom. Zrazu sa začneme pýtať, kto som? Kurník šopá, na čo som tu? Keď mňa nevnímajú, keď mne niečo robia, keď mne sa to a to deje. Čo som neviditeľná? OK. No a už sme opäť pri tom, kde všade si ľudia dlho myslia, že sú obeťou niečoho a že im niekto niečo tým pádom robí. Ale keďže si to tu na takto krásne zrkadlíme, áno, tak každý má svoje vlastné poklopy pred sebou samým a pred tou láskou, ktorou už je. A každý si ich musí za seba dávať dole. Nikto ich nevie dať nikomu dole. Ako by sa, neviem ako snažil. Takže to vstúpenie do toho spiritu, do tej spirituality a do tej ezoteriky a do tej duchovnej cesty, do tej cesty duše, do tej božskej cesty, tak je to úplne jedno, ako to voláš, ako to volám ja, ako to voláš ty, ako to volá hocikto. Zhodneme sa zhruba na tom, že je to určitá taká cesta prebúdzania, cesta lásky pre tvoju dušu, ale naozaj daj si meno pre túto cestu, aké chceš. Cieľom bude otvoriť srdce viac ako doteraz a dávať zo seba, zo svojho tela, zo všetkých svojich vrstiev, ktorými si, čo všetko si už zažil, bude potrebné to dávať preč a zasvietiť na to veľké svetlo. To také svetlo, ktoré sa volá pravda a kde cez tú pravdu uvidíš, čím všetkým si už musel prejsť a musela si prejsť, aby si videla, že nie si žiadna obeť, ale že si nádherná, živá bytosť svetla. A že tým, že otvoríš sám k sebe to srdce a budeš premieňať tie svoje vnútorné bolesti, že premeníš traumy, rôzne problémy a pokrivenia vlastného vnímania, tak budeš otvárať vlastne ten svoj svet aj tým druhým ľuďom. Že budeš chápať už nielen seba, ale aj tých druhých ľudí úplne z inej perspektívy. Budeš chápať, že všetci sa tu máme čo jeden od druhého naučiť a že to srdce sa naozaj otvára, ale otvára sa postupne.
A to do takej miery, do akej miery ty si ochotný to srdce otvoriť. A keď ho raz začneš otvárať, tak cesta späť nie je. A to je tá úplne najlepšia správa na tom všetkom. Jednoducho, keď raz začneš zisťovať, čo všetko v tých tvojich lekciách, v tých tvojich výzvach životných tam bolo potrebné pre teba, začneš chápať tie súvislosti, kto s kým, čo, prečo mama bola taká, lebo ona v detstve, otec taký tiež, lebo to a to sa mu dialo chudákovi, neviem čo. Ale už nie z tej strany, že OK, tak chudák, nemusíme nikoho ľutovať, ale chápeme. Máme otvorené srdce na plné bomby. My chápeme, že prečo sa čo dialo. Takže nikoho ako keby už nemôžeme viniť za to, prečo bol v nejakej situácii. A keď toto vlastne už nerobíme a dlhšie si všímame tie rôzne tie nitky, ktoré vlastne spájajú ten náš príbeh v tom celom krásnom, obrovskom, jedinečnom príbehu, ktorým sa volá život tu na zemi, tak prestávame súdiť. A to je jeden z takých tých hlavných darov, ktoré sa ti dostáva vlastne cez to porozumenie, cez tie jednotlivé vhľady, cez tie precítenia, že kto čo ako mal a ako si to mala ty alebo mal ty, tak vtedy prestávame súdiť a začíname si to všímať na sebe, kedy to ešte robíme, lebo ono sa to nedá ako keby zo dňa na deň. Ono vlastne všetky tie liečenia, tie bolesti, ale aj tie vhľady a porozumenia, ktoré nám chodia hlavou, čiže channelujeme, ale teda srdcom, pretože my sme to so srdcom porozumeli, precítili, tak vlastne oni nám chodia, ale chodia postupne. Lebo my sa vlastne učíme akoby množstvo lekcií je v sebe zasunutých ako vrstvička po vrstvičke. Čiže my, dajme tomu, máme určitý balík určitých kódov, ktoré sa máme vlastne cez nejakú situáciu, cez nejakú udalosť, cez nejaké neporozumenie a podobne, cez nejakú aj traumu, keď je hlbšia vec, cez nejaké také bolesti, pamäte. Vlastne máme určitý balík takýchto vlastne informácií, ktoré sú v tom. A my z jednej nejakej udalosti, dosť výživnej a ťažkej, vieme vlastne pochopiť množstvo ďalších jemných odchýliek, ktoré sme si nemysleli, že tam sú a že by sme ich niekedy mohli chápať a cítiť. Je to veľkolepé. Je to tak veľkolepé, že toho padáme na riť, na kolena aj všetko. Aj sa z toho smieme, aj z toho môžeme plakať. Priam revať. Od úžasu, aj od súcitu. Dopriavame si všetky pocity, ktoré nami prúdia. A toto, že si to dopriavaš, toto tvoje srdce otvára ešte na väčšie a väčšie brány. A odtiaľ potom čerpáš opäť viac novších dát, informácií, ďalších balíkov, ktoré cez seba otváraš. To ty si vlastne ten, ktorý drží tie kľúče od tej brány. A tým vlastne jednoducho odomýkáš tie vnútorné múdrosti, ktoré si tým svojim otvoreným srdcom dokážeš vidieť. A len preto, lebo si k sebe pravdivý. A len preto, lebo si to už dovolil. Len preto, lebo si napríklad dovolil už nebyť obeťou. Len preto, že máš v úmysle vedieť, čo naozaj láska je. A čo všetko, a kto všetko tá láska je a kde všade je. To otvára srdce na bomby. A keď si dovolíš v tom svojom tichu byť
intenzívnejšie. Komunikuješ s tým vyšším svetom, s tými svojimi vyššími časťami, ktorým si tiež, tými rôznymi bytostiami svetla, ktoré ťa vlastne obklopujú, s ktorými neustále komunikuješ. A tým, ako si to dovoluješ častejšie, viac a viac si veríš. Viac a viac chápeš svoje vlastné situácie a viac prichádzaš do toho pocitu radosti zo svojho života, do toho pocitu, že ty už vieš, kto si. A pomaličky sa ti takto odkrývajú také určité vrstvy teba, kým si tu naozaj prišiel byť a prišla byť. A že tu nie sme iba na to, aby sme sa narodili, chodili do školy, jedli, pili, sexovali, dlho pracovali, hlavne ťažko, a potom zomreli strašnou smrťou. Nie. Už len toto by bol, že aký vtip, ak by toto mala byť pravda. Nemiestný vtip, vôbec nesmiešný, že? A tak som si povedala, že takto ja tiež potrebujem otvárať sa viacej láske cez moje vzťahy, otvárať sa viacej sebe, porozumieť sebe, nastaviť si vlastné hranice tam, kde som ich nemala, vnímať seba viac z toho nastavenia, z toho pocitu, že sa milujem, že už nejdem proti sebe, nech by to bol ktokoľvek, nemôžem ísť proti sebe, môžem ísť iba v súlade s láskou voči sebe. Tá sebaláska to nie je sebectvo. To absolútne nie je sebectvo. Sebaláska je jednoducho živenie seba zo svojej podstaty, zo svojho spiritu, kde cítiš každou bunkou svojho tela, kto si. Stále viac a viac. Tým, že seba vyživuješ svojimi vhľadmi, svojimi pocitmi, svojimi krásnymi myšlienkami, ktoré si túžiš cez tento život a cez túto schránku, ktorú momentálne máš, naplniť. Také ticho zvláštne. Až som mala také okno, že však musím stále hovoriť. Takú potrebu sa odmlčať. Skrátka, tá sebaláska, tá vlastne potom prichádza ako taká reťaz rôznych vecí, ktoré si začínaš všímať. Že sa vnímaš ako bytosť svetla, rôznych aspektov. Ako toho, kde si potrebuješ dodať tie krásne myšlienky o sebe. Kde si máš vedieť povedať pekné veci. Nemusíš, ale ako, keď už tu hovoríme o nejakej sebaláske, je dobré naozaj tvoriť pozitívne myšlienky. Snažiť sa o to. Aj keď nás napadajú aj negatívne, neznamená, že máme prestať tvoriť to krásne. To, čo chceme zažívať. To naozaj v hlavách vytvárať, denne sa nastajlovať a nasústrediť
Ale ten fokus, to musíme trénovať. Tak, ako to vlastne je pri tej meditácii. Ak sme to dlho nerobili, alebo nás to nikto neučil, tak tam tiež je dobré vedieť, ako vypnúť, pretože nás to nikto neučil, tak nie je to jednoduché na začiatku. Ale čím viac to robíme, čím viac to opakujeme, čím sme vlastne v tom disciplinovanejší, že zotrváme určité obdobie, tak prichádzame na to, že čím viac to robíme, tým sme v tom lepší. Tým rýchlejšie vieme do toho meditačného ticha padnúť a byť všetkým a meditovať, o čom chceme a liečiť, čo chceme a snívať, o čom chceme a prichádzajúce kódy kombinovať, ako chceme našou pravou hemisférou aj našou logikou, aj bez, rôzne. Tak ako pri meditácii, ktorú sme nikdy nerobili a cvičením vlastne sa zlepšujeme a je to pre nás samozrejme ľahšie, takisto je to s fokusom, čiže s tým sústredením sa na to, ako chceme tvoriť už v hlavách ten krajší, novší svet. A vlastne začína to myšlienkou, že však jasné, nie? Však všetko, čo vidíme, čo je tu bolo niekedy myšlienka. Tak si zoberme, že no, kde inde by to začalo, že? Áno, začína to v hlave, začína to v myšlienkach. A potom sa to mení a dostáva do nášho hlasu. Tak otvárame aj túto čakru. Chceme vypovedať niečo. A keď to vlastne vibrujeme cez náš hlas, tak sa to dostáva do tej reality oveľa rýchlejšie. Pretože my už sme na tú myšlienku natoľko nasústredení, že ju vieme aj vypovedať. A vieme a prichádzame vlastne na to ešte aj, aké postupy zvolíme. Takže my už vieme aj tú trasu. To všetko nám diktuje naše ja, čiže to si ty. Čiže moje ja je moje ja, to som ja. Nie je to nejako oddelené od teba. Nie je to od nás oddelené. To sme stále my. A ako to vypovedáme, ako si to môžeme písať niekde, že tak toto ma ešte napadlo a toto by som ešte chcela. Dať tomu taký voľný priechod. Nelimitovať sa v myšlienkach. Samozrejme v tých pozitívnych. Nelimitovať sa v tom, ako to môžeme povedať. Hovorme to. Otvárajme tú čakru, ktorá bola dávno zatvorená. Nejakým spôsobom. Nejakými možno starými vzorcami správania z rodín, kde nám napríklad hovorili: buď ticho, nehovor, teraz rozprávajú dospelí, ticho, prečo toľko spievaš, nekríč, netancuj, prečo pláčeš? No, je toho veľa, veľmi veľa. Vy sami si viete cítiť na sebe, čo všetko ste sa jednoducho naučili potlačiť, stiahnuť, nepovedať, nemyslieť, nerobiť. Všetci to takto máme. A každý má tie svoje. Takže práve preto tie tvoje vlastné poklopy, ktoré si dávame dole, ako som už hovorila, aby sme uvideli tú lásku, ktorou už sme, tie všetky poklopy si musí dať každý dole sám, pretože nikto nepríde a nedá ti ich dole. Tak. No a k tomu sústredeniu, keď už sa sústredíme na to, čo chceme a sústredíme sa na to, že to vieme už aj povedať, tak už je len krôčik k tomu, že to aj ideme urobiť. Ono to niekedy trošku trvá. My vlastne prešlapujeme na mieste, my veľa balansujeme a rozmýšľame, a že či máme a či nemáme. A veľakrát to vlastne ako keby odsúvame a odsúvame seba, odsúvame nabok tú našu myšlienku o tom, čo by sme naozaj chceli robiť a kde sa dostávame do tej takej svojej vízie o tom, kto sme. A čo je naša taká vášeň? Že my to aj vieme, ale nemáme na to odvahu. Ale
ak na tom naozaj pracujeme, ak na sebe pracujeme, tak každý jeden človek naozaj objaví to, kým tu prišiel byť. A potom, ako to objaví pre seba, do určitého momentu sa vlastne tak krmíme informáciami, samozrejme aj zvonku, kde sme podporovaní, kde sa vnímame cez príbehy druhých ľudí alebo cez ich nejaký myšlienkový proces. Ich nastavenie je nám nejako blízke, pretože tam vlastne všetci v tom momente načúvame srdcom a nepočúvame ušami. Už nepočúvame tak hlavou, ale svojimi srdcami. A keď máme srdcia otvorené, tak každý si aj v tom druhom človeku cez jeho príbehy, cez jeho rozprávanie niečo nájde. A práve o to tu ide. Pointou je v tom, čo cítiš ty, že s tebou rezonuje, že naozaj je to niečo toho typu, čo by si sa vlastne mohol nejako vnútorne vyživiť, tak vlastne vyživuješ svoje vlastné príbehy, pretože do toho príbehu toho človeka vkladáš svoj vlastný žitý svet. Svoje vlastné skúsenosti tam vidíš, cítiš, monitoruješ cez vlastné videnie vlastného sveta. A preto ti je niečo potom sympatické, preto ti je potom niečo príjemné alebo nepríjemné, alebo považujeme za dobré, alebo za zlé, pretože sa cez nás otvárajú aj bolesti, kde to momentálne cítime akože zlé, ale aj radosti, pretože sme niečo podobné zažili, kde to korešponduje s nami a vyvoláva v nás radosť. Takže my sa vlastne vidíme v každom človeku cez rôzne situácie, cez rôzne problémy, cez rôzne diskusie, cez rôzne spôsoby myslenia, aj konania a niečo, čo je v nás už dávno, aj to, čo je pre nás vhodné, dobré alebo v našich očiach to správne, ale aj to, čo nie je vhodné, nie je dobré a nie je správne. Čiže vždy sa v nás otvorí alebo zopne taký spínač, ktorý tam už aj tak je. A toto je vlastne vhodné si všímať, aby sme vlastne v tom, ako to cez nás prúdi momentálne, neodhodili nabok žiadnu z týchto ako keby pocitových vecí. Čiže ani to správne, ani nesprávne, to je úplne jedno, čo v nás vyvolá dobrý alebo nepríjemný nejaký príbeh, tak vlastne ide o to, že tá druhá strana, tá, ktorá nám je oproti v tom nejakom vzťahu, nám ju iba ukazuje, nám ju zrkadlí, aby sme sa pri tom zastavili. Čiže tam, kde máme niečo spoločné a dobré, tak to si užívame, ale tam, kde je nepríjemné, tak tam vieme do seba hneď skočiť. Nejako si hneď chcieť argumentovať veci, nejako sa sami seba zastať a podobne a podobne. A práve tie negatívne veci sú úplne najvďačnejšie preto, aby ste si odhalili svoje vlastné dary, čo všetko ste tu prišli mimo toho bežného života, ktorý máme zaužívaný vlastne v určitých stereotypoch, v určitých takých zacikleniach, že sme tu prišli sa narodiť, jesť, piť, spať a iné veci také bežné, nakupovať, míňať peniaze, zarábať dlho a potom aj zomrieť, medzi tým byť aj chorý. A zhasne svetlo, čau. Práve tie negatívne, práve tie, kde sa najviac bránime, tie spínače sú vďačným mentorom a ukážkou toho, kam smerujeme a kým tu naozaj sme.
Čo je našim takým skutočným podpisom našej duše. A potom, ako to už postupne cez seba vieš liečiť a vidieť, že kto, s čím, s kým, ako, čo mal a prečo to robil, prídeš na to, ako si to vlastne sám podporoval, umožňoval, doprevádzal, chcel sa zapáčiť, nejakým spôsobom vlastne nechal tých druhých určitým spôsobom prekračovať tvoje vlastné hranice, pretože si ich ani nevedel nastaviť dlho. Tak tam prichádzame do toho bodu, že my všetci tvoríme vlastnú realitu. My všetci sa už musíme prestať vyhovárať na to, že tam vonku je niekto zlý, čo nám robí niečo zlé. A že my všetci potrebujeme tú lásku naozaj zo seba pustiť von, viac sa o seba zaujímať, viac sa podporovať, viac chcieť byť v tom vzťahu úplný a celý. Nie iba taký povrchný, nie iba očakávať od toho druhého, ale všetci musíme dať o sebe vedieť, že nám na tom druhom záleží. Nie iba jedna strana, ale všetky strany, ktoré sú zainteresované v tom vzťahu. Všetci to chceme cítiť, veď všetci sa chceme cítiť prijatí, ľúbení. Všetci to chceme. Nikto nechce byť odsunutý nabok, že nie je dôležitý. Nikto sa nechce byť cítiť ako ten, ktorý je nejakým spôsobom vyhostený, neľúbený, že na ňoho ukazujú prstom alebo že ho súdia. Tak nech hodí prvý kameňom ten, ktorý má už všetko vybavené. Všetky tie prikryvky a poklopy z tej lásky vybavené. Že už tú lásku necháva voľne prúdiť. Nikto by nehodil kameňom, pretože málo kto z nás to má tak úplne vybavené. A aj ten, kto by to mal už vybavené, tak by mal tak veľmi otvorené srdce do Korán, že by kameňom nikdy nehodil. Takže naozaj je čas pustiť sa súdenia druhých ľudí, pustiť sa súdenia druhých situácií, pustiť sa súdenia čohokoľvek, kohokoľvek, kedykoľvek a prestať súdiť samého seba. Pretože v konečnom dôsledku nikto ťa nebude nikdy súdiť viac než ty sám. Ani na tej pomyselnej druhej strane. Všetko sú to iba tvoje vlastné výzvy, ako sa vieš otvoriť v tejto dimenzii, v tejto realite a v tomto čase, cez toto tvoje telo, otvoriť sa viac láske. A buď to robíš ešte počas tohto života, alebo na to kašleš a myslíš si, že tým, že prejdeš na druhú stranu, bude všetko OK. Ale takto sa potom aktívne nepodieláš na tejto realite. Pretože máš menej sily ako ten, ktorý má otvorené srdce.
Máš menej dôvery samého seba, ako má ten, ktorý má otvorené srdce. Si viac manipulovateľný, pretože stále veríš, že tam vonku ti robí niekto niečo zlé. Pretože si myslíš, že ty si tu neprišiel nič tvoriť, samozrejme, tebe sa veci len tak dejú. Preto môžeš mať rôzne súdy o druhých ľuďoch, že sú hlúpi, sú škaredí, sú čudní, sú zlí, sú chudobní, sú gejovia, sú lesby, sú čierni, bieli, pasikatí. Je to úplne jedno? Je to úplne jedno. Ak z tohto vyrastieme, z toho posudzovania, z toho porovnávania sa neustáleho, tak uvidíme viacej tej lásky a štedrosti, tej hojnosti, o ktorej sa toľko hovorí, o tom šťastí. Žiť šťastne, až pokým nepomreli. Vzťahy sú jednoducho celoživotná práca. A aj keď máme už nejako otvorené srdce, tak naša práca nekončí nikdy. Tak ako vlastne tej lásky nikdy nie je dosť. Nevieme ju ohraničiť. Je tak obrovská, že nevieme vypovedať, čo všetko láska je. Láska je predsa aj porodiť dieťa cez bolesť. Samotná bolesť je nepríjemná, ale to, že príde dieťa, tú bolesť za tým predsa prehluší. Už sa na tú bolesť ani nepozeráme. A ak, tak len z otvoreného srdca, že? Prajem vám pekný večer.